Dobrý deň, moje meno je Tomáš Truchli a toto je krátky návod na inštaláciu aplikácie Zoom a pripojenie sa do konferencie pre žiakov. Podstatné je stiahnuť si aplikáciu zo stránky Zoom.us, nainštalovať, spustiť, kliknúť na Join Meeting, zadať číslo ID konferencie, ktoré vám poslal učiteľ, prípadne aj heslo a to je všetko, ste pripojení. Nezabudnite si zapnúť mikrofón, ale hlavne kameru. Ukážeme si návod na počítač PC s Windowsom, Mac, Android, iPhone. Ideme na to? Začneme na počítači s Windowsom. Spustite si ľubovoľný internetový prehliadač, zadajte www.zoom.us, klikneme na Join Meeting, tu zatiaľ nepíšeme nič, klikneme na Resources, Download Zoom Client a dáme stiahnuť Zoom Client for Meetings. Klikneme, vidíte, že klient sa nám stiahol sa nám do adresára stiahnuté, ale môžeme ho spustiť aj rovno odtiaľto. Takže otváram. Toto vlastne už môžem zavrieť. Inštalácia prebehla a rovno sa spustil program Zoom. Môžete si ho takto pripnúť na plochu tým, že napíšete Zoom a aplikáciu Start Zoom dáte pripnúť na plochu. Ja už to mám pripnuté. Jediné, čo potrebujete je kliknúť na Join Meeting, teda pripojiť sa do meetingu. Dáte si sem svoje meno. Učiteľ vás aj tak môže premenovať. Do polička Enter Meeting ID zadajte ID kód, ktorý vám poslal učiteľ. V mojom prípade 714-938-7946. Kliknite na Join. V mojom prípade má meeting aj heslo, to tiež dostanete od učiteľa. Znovu kliknite na Join Meeting. Môžeme si pozrieť, ako budete vyzerať na videu. Moja milá dcéra mi dovolila požičať si bábiky. Pôvodne som chcel aj Elzu, ale to mi neprešlo. A dáme Join with Video, teda pripojiť sa aj s videom. Aby ste si pripojili zvuk z počítača, tak dáte Join with Computer Audio, aby sa vás to už nepýtalo na budúce, tak tu kliknete a vždy aj na ďalší krát sa to pripojí automaticky. Tak a zvládli ste to, ste pripojení. No nebolo to jednoduché. Ak by ste chceli napríklad vidieť všetkých rovnako, kliknite na Gallery View. Naspäť do pôvodného rozloženia sa môžete vrátiť kliknutím na Speaker View. A možno by sa takto dala učiť hudobná výchova. Môžeme ísť na ďalšiu platformu, a to je Mac. Postup je úplne rovnaký ako v prípade Windowsu, akurát si nainštalujete aplikáciu na Mac. Cez webový prehľadač ideme na www.zoom.us, Join Meeting, Resources, Download Zoom Client, klikneme na Download a automaticky sa nám stiahne klient pre Mac. Klik na malú ikonku lupy vpravo, klik na Zoom PKG, Zoom Package, pokračovať. Výborne, máme nainštalované, spustené, klikneme na Join Meeting, napíšeme číslo meetingu, meno, heslo, ak máme heslo do meetingu. Zapneme si kameru, klikneme na pripojenie sa s videom, zaklikneme si automatické pripojenie zvuku z videa a je to hotové. Inštalácia na Androide. Aplikáciu si stiahneme z obchodu Google Play. Poďme na to. Na našom telefóne klikneme na ikonku Google Play, obchod, dáme vyhľadať aplikáciu zoom.us, dáme nainštalovať. Klikneme na otvoriť, klikneme na staré známe Join Meeting, zadáme svoje meno a Meeting ID. Klikneme na Join Meeting, zadáme heslo, klikneme na tlačidlo OK, klikneme na súhlas I agree, klikneme na Got it, že chápeme, že bude chcieť prístup ku kamere, povolíme kameru, ukáže sa bábika, nechtiac sa mi otočil telefón, povolíme mikrofón. Super, funguje a sme v konferencii. Dokonca sa nám zobrazuje naša prezentácia. Zdalo sa vám tých povolení nejako veľa? Bohužiaľ, to je užívateľská ochrana v praxi. Nemusíte sa však báť. Pri ďalšom spustení aplikácie už máte všetko odsúhlasené, takže už to bude lepšie. Posledný kandidát na inštaláciu je Apple iPhone. Poďme na to. V Apple sa inštalujú aplikácie cez App Store. Klikneme na Search, nájsť, vyhľadáme Zoom, klikneme na Získať, v mojom prípade je to cloudová ikona. Otvoríme. A vidíme známe prostredie, klikneme na Join Meeting, zadáme číselné ID, ktoré nám poslal učiteľ, zadáme naše meno, klikneme na Join, pripojiť sa do videokonferencie, zadáme heslo, klik na Continue, pokračovať. Tu je dôležité dať prístup kamere, lebo ak zamietnete, tak už sa vás druhýkrát aplikácia neopýta a budete si to musieť prestavovať v settingoch. Kliknite na Join with Video, pripojiť sa s videom. Ak si želáte, povolte push notifikácie, povolte prístup k mikrofónu. Toto sú všetko otázky, ktoré sa vás aplikácia pýta iba pri prvom spustení. Tak ako s počítačom, pripojte svoj zvuk cez internet. Klik. Ak kliknete na tlačidlo Participants, tak uvidíte všetkých účastníkov v konferencii. Vľavo dolu je dostupný chat.
Ak kliknete na ikonu s 3 bodkami More, objavia sa vám možnosti ako zdvihnúť ruku, zatlieskať, odoslať palec hore. Vpravo hore je koniec meetingu, leave. Takže myslím, že to bolo veľmi jednoduché a veľa šťastia. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať na neho like, môžete dať subscribe, teda odber, budem rád. Moje meno je Tomáš Truchli a ja vám ďakujem za pozornosť.